Ahojte, volám sa Veronika Maďarová, mám 23 rokov a som na svojej ročnej misii ako dobrovoľník v Kenii v Nairobi v centre Bosco Boys Langata. Dostala som sa tu cez organizáciu SAVIO, čo je vlastne salesianske misijné dobrovoľníctvo, ktoré poskytuje ročný program dobrovoľníctva kdekoľvek vo svete. Ja som sa teda na túto prípravu prihlásila v 3. ročníku na vysokej škole počas štúdia na jeseniovej lekárskej fakulte v Martine v odbore zdravotná sestra. Moja túžba ísť na misie začala rásť asi, keď sme ešte ako deti chodievali koledovať cez Dobrú novinu, neskôr cez dobrovoľníctvo, či už na nejakých letných táboroch, v romských osadách, alebo cez Mary's Mill Slovensko. No a potom ani netrebalo veľa a stačila mi veta, že Boh nepotrebuje tých, čo sú pripravení, ale chce tých, čo sú ochotní, a vtedy som vlastne bola ochotná zanechať všetky svoje strachy, čo sa týkalo jazyka, cestovania a podobných vecí, a rozhodla som sa teda ísť. Príprava na misie vyzerala asi nasledovne, že sme počas jedného roka mávali každý mesiac víkendové stretnutie, kde sme preberali rôzne témy, či už to bolo o misiách, o histórii, o salesiánoch, o dobrovoľníctve, o masmediálnej komunikácii, o humanitárnej pomoci, ako pomáhať, aby to malo zmysel. Taktiež sme mali stretnutie s lekárkou, ktorá pôsobila v tropických krajinách. Prešli sme psychologickým testom a potom vlastne v polke príprave nasledovala otázka, že či naozaj chceme ísť na tie misie. Ja som teda povedala, že áno, beriem na vedomie všetky rizika, čo ma tu budú čakať, a mesiac na to nám organizácia oznámila, že či aj oni naozaj počítajú s nami. A keďže misia nie je nejaký turistický zájazd, tak miesto určenia sme si nevyberali my sami, ale SAVIO nám určilo, kde budeme pôsobiť. Pre mňa to teda bola Keňa. Tešila som sa tu a teda postupne som sa začala na to pripravať, či už to boli nejaké očkovania, doklady, alebo už len také nastavenie, že vlastne som vedela, kam idem, čo ma čaká, a skontaktovala som sa s ľuďmi, ktorí tu pôsobili predo mnou. Moje prvé dojmy na misii boli veľmi krásne. Na začiatku som nedokázala veriť tomu, že som naozaj tu, že sen, ktorý som mala veľmi hlboko v srdci, sa splnil a stal sa realitou. A po niekoľkých dňoch až týždňoch som si začala uvedomať, že vlastne je to asi realita, keďže sen by netrval tak dlho. Tak také boli asi prvé dojmy na mojej misii. A postupne som si teda zvykala na, či už to bol jazyk, kultúra, spôsob života, nadmorská výška, počasie, alebo už konkrétne teda na tú službu, ktorú tu vykonávam. Trvalo mi to teda niekoľko týždňov, ale myslím, že postupne sa to nejak dalo si na to zvyknúť. Musela prejsť aj niečím takým náročnejším, aby som si uvedomila, že nie je všetko len sen, a trošku sa tak naučila, že čo je vlastne realita. A toto obdobie ma veľmi veľa naučilo a posunulo ďalej vo viacerých veciach a smeroch. No viacej sa o tom môžete dočítať v mojom blogu. Ale teraz si teda poďme pozrieť, že ako vyzerá ten život dobrovoľníka v našom centre v Bosco Boys Langata v hlavnom meste Kene v Nairobi. Deň začíname ranou každodennou svetou omšou. Po raňajkách nás čaká assembly, po ktorom sa rozdelíme do jednotlivých tried, kde väčšinou učíme angličtinu a matematiku, náboženstvo. Po obede nás čaká artwork, ďalej sú to športy, no a po shower je to modlitba svätého Ruženca. Po evening class a večeri sa väčšinou hráme outdoor games alebo máme pripravený program, kde chlapci súťažia v skupinách. No a aby ste mali teda aspoň trochu predstavu, že čo tu vlastne robím, tak ako sestra poskytujem chlapcom zdravotnú starostlivosť a taktiež s nimi chodím do nemocnice, keď treba. Učím v škole väčšinou matematiku a angličtinu. Hrám sa s chlapcami a vymýšľam pre nich rôzne aktivity a program. A taktiež podľa potrieb centra pomáham tam, kde je treba. Mojím obľúbeným citátom je, že nikto z nás nie je opustený ostrov a že keď robíme veci spolu, tak toho dokážeme spraviť naozaj veľa. A tak som sa rozhodla spraviť pre našich chlapcov niečo viac. Zorganizovala som zbierku na kúpu nových korčulí a zapojila som vás, ktorí ste boli ochotní pomôcť. Ďakujeme. Aj vďaka vašej podpore sme rozbehli projekt Jedno mlieko týždenne, zobrali sme chlapcov na exkurziu do Giraffe Center, zakúpili sme pre nich nové topánky a postupne sme začali plniť sklad či už zdravotnými, školskými, športovými alebo inými pomôckami.
Tak to je teda asi všetko. Chcela som vám všetkým poďakovať za vašu podporu, za vaše správy, telefonáty, za to, že stále môžeme si byť blízky a aj napriek tej vzdialenosti a možno aj tomu dlhému času, ktorý som už preč. A ďakujem vám aj za vašu podporu, či už sú to modlitby alebo finančná podpora, to, že sa zaujímate o misie, že vám srdce horí pre veci podobné ako horí mne. A tak vám teda prajem ešte krásny čas, a nech sa dobre máte a nech sa dokážete tešiť z maličkosti a stále máte v srdci takú radosť a teším sa na vás na Slovensku už o pár mesiacov. Ahojte!